Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie TypeScript a Kodri, pretože TypeScriptu sa venujeme na tejto stránke. Som v kapitole Trieda a čaká ma tu posledný level. Mám vrátiť triedu, teda mám vytvoriť triedu, ktorá vráti správu o tom, aká je populácia, aké je obyvateľstvo danej krajiny, čiže koľko tam žije ľudí. Máme takmer všetko hotové. Máme tu súkromnú vlastnosť meno, je to reťazec, súkromnú vlastnosť populácia, obyvateľstvo, to je samozrejme číslo. A máme doplniť iba ten konštruktor. No a vďaka tomu konštruktoru sa do tejto vlastnosti dostane to, čo tam pošleme pri vytváraní inštancie danej triedy. Napríklad v tomto prípade do vlastnosti meno pošleme Brazíliu a do vlastnosti populácia obyvateľstvo pošleme toto číslo. No a pretože tie vlastnosti sú súkromné, keď chceme k ním pristupovať, budeme si musieť vytvoriť verejné metódy. Máme dokonca 3. Máme tu síce 3 metódy, ale iba jedna je verejná. Okrem vlastností môžu byť súkromné aj metódy. Súkromná je metóda na získavanie mena a tiež aj metóda na získavanie obyvateľov, ale je dôležité, že táto metóda je verejná. Vďaka tomu sa môžeme dostať k údajom o počte obyvateľov aj z vonkajška triedy. Takto robíme napríklad tu. Pre danú triedu, pre daný objekt, čo je v našom prípade Brazília, získame populáciu Brazílie. A tie súkromné metódy voláme tu. V rámci tej verejnej metódy. Pretože ku súkromným vlastnostiam, ku súkromným metódám môžeme pristupovať iba v rámci triedy. To znamená od tejto zátvorky po túto zátvorku. Keby sme vytvorili tu nejakú inštrukciu, tak k týmto vlastnostiam ani k týmto metódám sa stadiaľ to nedostaneme. Dostaneme sa iba k tejto metóde. No a takže potrebujeme tam meno. Meno bude reťazec a obyvateľstvo bude číslo. Očakávam konfety a končím celú kapitolu o